rozprávať o alergiách, o tom, že nos, keď z neho začne tiecť a kvapkať, to môže byť príznak buď teda tej alergie, alebo nejakej vírózy, ktorá má podľa mňa práve v tomto jesennom období aj stúpajúcu tendenciu. Opravte ma, ak nemám pravdu. Dobre, Ranko. No to je vždy sezóna, hej, znamená, keď máte žatvu, tak je žatva obilia, ináč ja som strúhal rohlíky tiež pre mamu na strúhanku, takže žatva, teraz máme žatvu vírusov, no. Dobre, dá sa pomôcť, čo ja viem, rúškami, že ľudia chodia pozakrývaní azijské krajiny, to sme hovorili, že tam ľudia bežne chodia ja to vnímam taký, akože habitus, teda nejaký zvyk, znamená, ako preniesť priamo ten zvyk z tých východných krajín sem asi nie je také rýchle, ale určite sa takýmto smerom dá uberať, lebo viete, dneska už asi tretina pacientov mňa sa pýta, že čo môžem ja urobiť trošička ináč, než brať tú chémiu, hej, teda. No, a môžete teraz aj rovno odpovedať. No, ja by som skúsil tie filtre predsa len, aj keď sme trošička možno konzervatívni voči tomu, ale v tomto období cestovanie v električkách do školy napríklad, alebo... Ale lenže Slovák si povie, že bože, ten musí mať chorobu, hen čo má na nose. Áno, a nie je to o tom, že ja som zdravý a nechcem byť chorý, takže existuje niečo, čo je menej nápadné a takisto účinne zachytáva všetky tie vírózy. Áno, ten nosový filter mi príde nie veľmi teda voľným okom. Tiež mi to robí troška problém to otvoriť, ale rozpoznateľný, takže ono vlastne, keď to dáme, ja som sám bol teda prekvapený, že to, čo to robí? Vlastne není až tak vidno. Áno, nie je to také zlé. Ja by som to jednoducho skúsil proste. Ja by som to skúsil. Zachytávajú nielen pele, ale aj také tie úplne malilinké vírusiky? Áno. Tak práve preto spomínam, že je také obdobie, kedy asi môžeme odskúšať, že či, lebo u nás v ambulanciách sú pacienti, ktorí zásadne vždy 2-3 vírózy prekonajú v tomto období. Rozmýšľam, ako často to musím meniť, respektíve, že keď to potom, čo ja viem, z nosa ten... Podľa výrobcu to vydrží jeden deň, keď to používam 24 hodín teda. A keď sa to zvlhčí proste tými vecami, ktoré v nose sú, tak nevadí. Ale neobchám to, hej? Vymeníme, ale dá sa to potom ešte aj opláchnuť a použiť, ale tá cenová relácia není podľa mňa nejaká zásadne lepšie vyskúšať na vlastnej koži. Áno. Je to jeden zo spôsobov, ako sa teda brániť. Môžete samozrejme stále volať pánovi doktorovi, je na telefónnej linke. A predtým, ako prejdeme k ďalšej téme, odovzdáme opäť balíček nosových výrobkov, nosových filtrov NOSK od spoločnosti Pemili, určené na ochranu dýchacích ciest a prevenciu pred respiračnými chorobami. Tak. Komu výrobcom sa stáva pani alebo slečna Poliáková z Tupej. Tak, blahoželáme. Áno,